Nahrávanie, toto je dnešná partička, áno, a ideme do takého singlíku, ktorý by nám mal sedieť. Tak, idem prvý chvíľku a potom poviem výmena, tak ma predbehne ten, kde bude za mňou, áno? A tak ďalej. Takže dojde prvý za mňou, poď Janka, ty si taká zvyknutá už, dobre? A potom sa budeme vymieňať, lebo tam sa není kde stratiť, pretože ideme po single traili, čo znamená pre jedného človeka. Ale samozrejme sa nebudeme predbiehať nikdy, iba vtedy, keď poviem, že ma môžete predbehnúť, ja vám uhnem. Dohodnutí? No, chceme, že sme dohodnutí, lebo, no, tak, lebo fakt, aby sme sa tam nevyrýpkali. Môžeme ísť? Áno! Tak poďme. Tu je on. Janka, prvá výmena. Tak, poď, predbehni ma. Dobre, a ideš. Keby sa menil smer, tak ti poviem. Kľudne to rozbehni trošku, naklop sa. A nechoď tak zás, aby si bola na hrane, hej? Uži si to trošku. Jop. Dobre. Cestičku vidíme, paráda, hej, za chvíľku to začne byť zaujímavejšie, to nemusíš tak preháňať, to už si preháňal. Nevyklápaj sa v trupe, iba kolenka, ne, trup nechaj tak, toč s tým, tak, výborne, toto bola paráda už. Dobre. Sa nám to zrýchluje, čo? Pekne tak. Dobre, zamakaj trošku hore. A budeme potom robiť výmenu, Janka. Takže preskoč halúzou, hop. Tak, výborne. Na vrchu kopčeka, počkaj chvíľu. Tak. Tak, spravíme výmenu. Pusti niekoho. Dobre, ideš? Tak. Šimon, počkaj chvíľočku. Musím ísť za tebou. No, pozor, a nepredvádzaj ako normálne svoje tempo. Ideš. No. Tak. Správne, priateľ, vôbec si nesedaj. Zákopte bicykel trochu, nesedaj si. Tak, trošku pomalšie možno. No. Dobre. Na širšie ruky, lokte vytrč. No, hop. Hej, stojím rovno nad bicyklom. Dobre. Tak, to si skoro nevytočil. A dobre. Ideme. Tak svoju rýchlosť. Sa do tej zátrčky, výborne. Môžeš zrýchliť a zase spomalím v zátrčke pred ňou, hej? A teraz zrýchliť. Tak, poď. Tak. Traverže. Dobre. Dobre. Poď tu toto trošku môžeš rozbehnúť, to je rovina. Poď, makaj. Ideš, poď. Nestaraj si, keď nemusíš. Tu bacha, tu je vlna. Lakte vyššie, hop. Jop, dobre. Môžeš o jeden ťažší prevod? No, aby si bol rýchlejší. To je jednoduché tu. A nestaraj si. Keď nemusíš. Hop. Toč to. Pozeraj tam, kam chceš ísť. Dobre.
Tu sa budeme čakať. Poď na cestu. Tak. Poď sem. To čakáme. Tu. Tak. A bude výmena, ale tu už je koniec toho singlu, vieš? Dobre. Takže decka makajú. Výborne. Už sme mali taký jednoduchý singlik. Singlik. Áno, Matias pekne stojí, to sa mi páči už. Šimon si sem tam prisadne, ale to sem tam. Paráda. Dobre, Matias, dobre. Vidíš, že stojíš. Hej. Šimon, neprisadávaj vôbec. Keď ideme, tak poďme radšej po stačky. Tak, dobre. Vedie, ideme. No. Tak. Poď. Môžeš prijať teraz, Matias. A daj si o jedno ťažší prevod určite. Ale neprisadávaj si. Môžeš aj po stoločky prehodiť, vieš? To je rovno nad pedálmi, nad bicyklom. Tak. Zabakať, poď. Dobre, a neprisadávaj si, keď zabakať. Už tak, to je ono. Perfektné. O. Doprava. Pôjdeme. Ešte choď rovno, ale tam na kúku je doprava. Áno, doprava. Ideš doprava. Hovorím 3-krát doprava a ideš doľava. Poď. Prestávka! Dobre. Trojstrom. Mám tu borcov. Jeden borec. Čau. Druhý borec. Čau. Tretí borec. Čau. Janka. Monička. Čaute. Matias. A tu máme už trail. Hej. Klídek. Tak. Zjazdový postoj. Hej. Drž to tým bruchom. Hej, výborne. Opri sa o tú klopku. Tak. Výborne. A trošku sa húb cez telo. Hej, nemusí sa tak naklapať až. Jup. To je rovno na bicykliku. A točím sa. Tak. Výborne. Svoju rýchlosť. Tak. Opri sa o klopku. Až do konca sa môžeš operať. Hej. Toto trošku môžeš pustiť cez ňu, ale mám brzdy stále pripravené. Tak, plynulo chod. Nebrzdi tak silno. Vtedy iba keď treba. Lakte vytrč. Ak nemusíš sa tak točiť, teda skrčiť, ale tie lakte vytrč. Tak. Pekne. Drž to. Tú trasu si musíš sama určiť v tej klopke. Tak, a teraz choď doprava, počkáme ich. Janka, čakáme ich. Choď dole strevu. Tak. A vystup bicykla. Chceš prvý, Maťko? O nie. A ty si, vieš, prišlapnúť na traily, keď máš takto prehodené? Zrýchliť, vieš? Musíš mať tak prehodené, aby si vedel vždycky zrýchliť, vieš? Hej, ešte o 2 prevody. No tak si to urob. No to sa učíme. A učili. Dobre, Maxo, choď dole streliku. Paráda. Tak, pohode, decka. Tak, teraz ide Maťo prvý, chceš ísť predo mnou teda? Môžem. No, takže Maťko ide prvý. A idem za ním. Maťo, bacha, už tam dávaš halúzu. Dajú preč, prosím ťa. No, nech na tom niekto sa nešmykne, vieš? Ale to väčšie dole. No. Jo. Takže Maťo, ideš svoju rýchlosť, pozeráš, opri sa do tých klopiek. Ja budem hovoriť ti, čo treba.
Ideme, potom sa ešte vystriedame. Poďme. Ne, pôjde. Ja môžeš za mňou. Máte žiadne extra, hej? Opri sa okolo. Pribrzďujem si, nepristarávaj si, stoj rovno. Sklop len predok tela a lakte od seba. Opri sa oklop, opri sa o ňu. Na začiatku už. Dobre. Toč to. No, choď, neboj. Normálne sa naklop do tej kropky. Tak. Klopím. Trošku na širšie kolená. A využívaj celú tú klopku, nielen na začiatku. Môžeš si to skočiť. Hop. Tak. Na konci využijeme tú klopku. Bacha. Hop. Dobre, čakáme, stoj. Jani? Dobre. Bacha, tu je step up. Maxik, pribrzdi si, lebo tu je step up. Tak. Hop, dobre, a choď preč, choď už. Výborne, dobre. Mateáš, pribrzdi si, lakte od seba a už to pustí. No, super. Dobre, decka. Tak. Inak keby vás moc boleli ruky, tak moc to držíte rukami. Musíte to držať pupkami. Teda pupkami, brušnými svalami, že stom takto a nahýnam sa, hej? Že naozaj to držím. A vtedy tie lakte, keď dám ešte od seba, tak to je najbezpečnejšie, áno? Ale držím to aj brušnými svalmi. Svalmi teda. Dobre, teraz bacha, tuto je taký, volá sa to drop. Hej, keby sme išli doľava, tak by sme fakt preleteli. A to už musíme vedieť, takže ideme doprava od toho, áno? Chce ísť niekto predo mnou? Maxi, chceš ísť ty? Ja. Šimon, choď teda. Ale musíš to zobrať zodpovedne, čiže nepredvádzaj sami, áno? A vy už sa pripojte, áno? Takže, počkaj, nahrávame. No, Ujo to tu pozná a jazdí jak drak. Šimon, takže nejdeš cez drop, ideš doprava od neho, áno? Je to jasné? Áno? Áno. No tak teda áno, lebo chcem to počuť naozaj, aby si potom mi nepovedal, že áno a ne. Takže klídek, idem hneď za Šimonom, dobre? Áno. A vy sa popripájate a dajte si radšej väčšie rozostupy. Šimon, môžeš ísť. No, paráda. Tak, obidve brzdy. Tak, a už to trošku môžeš pustiť, hej? Ale korigujem rýchlosť, áno? A pekne sa opri od tej klopky, bacha tu je dosť rýchle. A už pustiť brzdy, hej? Už nesmieš do nekonečna brzdiť, hlavne ne už na prekážke, dobre? Pred ňou, tak. Dobre. No. Uvidíme, čo vás tu čaká. Trošku zatlm, tak, zapupuj. Hop. Tam bacha. Tu asi pribrzdíme, Šimon. Tak. Aby sme počkali ostatných. A choď teda. Hop. Hop, dajte, kaj sa dá. Tu je cestička. Ešte ich toho majú viac. Čakáme sa, Šimon. Stoj. Tak, pribrzdíme si, lebo ešte nejdú. Musíme čakať. Lebo tu je tých trailov viac. Skoro som sa na tom strome, nie na tom veľkom, ale skoro som... Výborne. Sa toto... Maxi, kde je? Kopom. Padla mu reťaz. Zás mu spadla reťaz, tak no. A bude nám hovoriť, že má dobrý bicykel. On má dobrý bicykel, ale reťaz není dobrá. Dobre. A ja no.
už je rýchlosť, lebo nám južný vietor pomáha. Dobre, Maxík. Bacha na špiky. No ideš. To je dobrá rýchlosť. Poď, ako si počkáme. Zas Pavla reťaz. Aj. Tak si ho toto oprav. Brdíme. Nedriftovať. Ale nie dopredu, Janka. Dopredu, ale rovno dopredu. Ne takto. Áno? To je ten rozdiel, vieš? Zamakať, poď. No. Držíme rýchlo ešte. Matiáš, prehod si, keď to už nejde. Poď. Dobrý si. Paráda. Ideme po pravej strane, už lebo tu chodia autička. Poď, šlapni do toho. Netlač úplne z celej síly, ale tlač do toho, nech sa to hýbe. Dobre. Nech si aj vyššie to pedadlo.